Mestské kultúrne stredisko má vo svojich priestoroch opäť niečo zaujímavé k zhliadnutiu. Od 16. apríla je pre všetkých milovníkov ručnej práce pripravená výstava s názvom Maľovanie ihlov, na ktorej si pod jednou strechou môžete prezrieť až 96 vyšívaných obrazov a 15 obrusov, a to všetko od jedného autora. Banovčan Marian Holbaj sa vyšívať naučil takmer pred 50 rokmi, keď ho toto umenie oslovilo už na hodinách ručných prác v 5. triede základnej školy. Pri výrobe obrázkov používa rôzne techniky, krížikovú, plný a gobelinový steh, mešterku, pričom jeho špecialitou je maľovanie ihlov. I keď boli jeho výtvory mnoho rokov zverejňované na stránkach viacerých slovenských časopisov, je toto jeho prvá verejná výstava. Tém na zobrazenie nám svet ponúka naozaj mnoho, on má však najradšej ľudové, náboženské motívy a predovšetkým prírodu. Možnosť prezrieť si tieto diela vytvorené bavlnkou a šikovnými prstami máte až do 30. apríla v pracovných dňoch od 9. hodiny do 16.30 v Mestskom kultúrnom stredisku na Severe.